Ďalej. Ahoj. Ahoj. Alebo mám ti hovoriť dobrý deň? Ahoj. Dík, že si prišla. Lea, v tom, čo sme začali, u vás nemôžeme pokračovať. Dobre? Začalo to super a strašne ma to mrzí, ale bohužiaľ taká situácia. Čo? Žiačky sú pre mňa tabu. Dobre? Takže vlastne je fajn, že medzi nami k ničomu nedošlo v tomto ohľade. Aha, lebo hovoril si, že chceš akože vyriešiť to, čo sme začali. No, potreboval som si to s tebou vysvetliť. So žiačkami nespím. Dobre, mrzí ma, ak si to zle vysvetlila. Nie. Ako, ja si myslím presne to isté a som rada, že si začal ty. Naozaj mi odlahlo, lebo sme tu v Trenčíne na tejto škole a na čo problémy. Hej, super. Som veľmi rád, že to vidíš takisto. V inom živote, na inom mieste, všetkými desiatimi. Presne, ale teraz... presne. Dobre, takže kamaráti? Kamaráti. Kamaráti. Bez benefitov. Bez benefitov, jasné. Dobre. Dovidenia. Ahoj. K sebe. Hej. I remember talking and drinking what we could find.